Videla si ich? Nevidela, naozaj. Len by ma zaujímalo, či sa ti páčia. Tak dlho sme na tento moment čakali. Počkaj. Káva. Čo sa deje? Popálili ste sa. Večierok je pre našu firmu dôležitý. Dokonči, čo treba a príď. Aj ty ideš na večierok? Na dnešný večer ťa bude pripravovať moja najlepšia skupina. Tak môže byť? Môže. Prišla bez mňa. Hre je láska. Už teraz na Vojo a dnes o 19:00 v dvoch častiach za sebou na Doma.